Čo ide po mne? Pačo? Daj, poď sem. Nebež. Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa, no a v dnešnom videu tu máme... Mňa, čaute. Počkej, čo? Ej, jo. Nie, ja som tu, dámy a páni. Kto? Ja. Dominik Power, no čau. Jaký, čo? Nie, kto si? Patrik. Ja som Patrik Káč. No tak ja vítam v dnešnom videu, dneska si zahráme, no čo povedz ľudia? Daj si Residence Massacre. Ó! Už s Davidom. Lebo vyšiel aj pár, akože Night 2, dámy a páni, tak ideme si to zahrať. Vieme, že sa to hrá v továrni také, ale to je asi všetko. David, dávaj. A potom PvPčko si nakoniec zahráme, takže začneme Night 1, ideme na to. Na každé si dáme 2 pokusy, dámy a páni, nie? No a keď nám to nevyjde, tak nám to nevyjde. Čuš! Ok, no, David, poď tu ideme. Takže dámy a páni, takže ideme do domčeka. Keď ideš len tak do domčeka po práci, jaj. Takže si idem. Henta robota to jak. No. Oh! Takže dámy a páni, my sme to už hrali na našom kanáli. Áno. Keď ste to videli, takže... Pár jedničku, tu vám to dáme. Tu máte kartičku, nech sa vám páči. Tu vám dáme kartičku. Si to môžete pozrieť. Teraz David, možno aj tak... Nezobral si kľúč, že nie? Nie. A kde? Tu ti ho dropnem. Daj mi. Ale najlepšie, čo tam pridali, že môžete dropnúť veci. Kde? Ja nevidím, aha, tam si. Že môžete dropnúť veci hráčovi, keď náhodou omylom zoberete, jak teraz sa mi to stalo. Ešte mi trvá jednu baterku. David, nemám dve baterky. Nie, tu je, vzadu. Tam je. Pozeraj, aká krásna, už čaká na teba. Takže, no, môžeme ísť teraz si pozrieť. A čo sme čítali na internete, aby sme boli múdrejší, tak je, že keď klikneme dvakrát rádio, tak skipneme hru, nie, Patrik? Názorná ukážka, pozerajte, teraz to príde, Patrik. No, klikni, skip. No, nice. A tu máte, že kamery, no, toto už nebudeme vysvetľovať. Proste... Kto nevidel part 1, tu vám ho dávame už druhýkrát do rohu. No, okamžite si ho chodte pozrieť, lebo... Takže ja idem robiť vonku veci. Jop, ja... Počkaj, čo? No vonku idem. Nie, nechceš povedať, že ja barikádujem. Ja som lenivý. Ideme. Rýchle, bežíme, šprintujeme, dobre, už nemáme staminku. Vieš, koľko som ja zabuchal okna? No. Ja ti poviem, hej. Aby si vedel, hej, láskavo. No. Zabuchal som, že 2 okna. Dobre, ne? A ja si myslím... Oh. Kam vyhodilo svetla? Oprav svetla! Však nič nevidno. Oprav tie svetla. Patrik, oprav tie svetla. Čo mám praviť zase? Oprav svetla, hej, aby som videla čo, hej, aby si láskavo vedela, hej. Dobre. Vidíš. Dámy a páni, vidí, aký je poslušný? Aha, dámy a páni, pomoc! Je tu pomoc a my ideme hrať na počítači. Ja som na počítači. Ty kontrol... Aha. Dobre, ja budem kontrolovať okolie. Ty... Som ho flashol. To keď flashneš, tak on zmizne, ne? Hej. Oh. Mám super. Super. Choď von, ja zostanem baráku, budem kontrolovať stav. Robme to takto, to bude veľa bezpečnejšie. Kam ma zožere. Super, že bol vnútri. Počkej, čo? Si to nepočul?
Druhé kolo vyzerá, že nenadalo. Kámo, ja už som vedel, tak som išiel behať vonku, ale som nevedel, z akých okien išiel. Ja ho budem spektatovať. Kde je? Ja som tam. Vo vnútri není. Kde je? Aha. Za tebou je. Presne za tebou. Nie, nechytí, teraz mizne. Nie, nechytí. No ja pani, takže... Ideme druhé kolo, lebo... Prvé kolo... Hrozné, dačo, hrozné. Nevyjadrujem sa. Vedem, skip klikám. No tak, kámo, nie! Ja som to klikol. Super, o polnoci nám vyhodila elektrina. Dámy a páni, vidíte, aký som nadšený? Kontrolujem stav domu, ty choď. Som ma tam zje. No ja ma spapal. Čak minulo mňa spapal. Ale ja chcem, aby mňa spapal. Otvorím. A čekujeme. Kto? Ok. Ma zavrel ty. Kámo, počuť z horného poschodia také zvuky. Však otvor. Veľmi blíka. Maťa? Ne, ide. Kámo, ide bomby. On zmizol. Ja viem, Nie, čo... nezmizol. Nie? Nie. Kde je? Ja idem hore. Asi ja. David? Aha. On... Zjedol ťa? Nie. A ide po mne. On ma nevidí. A pritom som bol bližšie. David. On ma zje. On ma zje! Kam mne dochádza CO2? Peťo, kontroluj stav. Nie okolo teba. Kontrolujem. Ja budem len tu stať, čupieť. David, nemôžeš. Zapoj tú elektrínu. Nie, ja budem tu čupieť, no. Mám dosť baterky. Vole. Čo si tam nastražilo? Nič. Komu teda ma zožere? Resident s vadami a pani! Dajte like, odber! A ideme na to. Ja som dal play. Kde si? Hej, stoj, pane, stojte, ja som policajt, musím. Kámo. Dobre, poď do dvojky. Na vežu. Nechaj aj toto tutorial. Intro. Pozrite na to krásne intro. Počkaj, to už aké sme prežili, vieš? Nie? Kámo, to tak vyzerá. Počkajte, dámy a páni. Počkaj, teraz to bude napínavé. Prišiel taký list, no dobre, takže rád by som prišiel do tvojej továrne. Taký krásny čas je a je lokácie na ten. No, to nehovorím nič. Však sa pozri, no má. Poď. Bum, bokre. Kam počkaj, keď toto je zase first person. Nie. Daj mi veci. Čo to je? Počuj, ja sa bojím. Počkaj, čo? To čo si našiel? No také first aid. Poď ďalej. Poďte, tu sú také gombíky. Pačo? Kam, Pačo, poď sa pozrieť ďalej.
Kamo, Paťo? Kde si? Tu som. Pozeraj, poď sem sa pozrieť. Ty normálne, že power, či tu je akože odkladovňa. Tu je všetká elektrina, tu som si presunul. Pozeraj. Vidíš? Čo? Dobre. Že tú elektrínu potom zoberieme. Poď, áno, poď a zober ju. A potom, keď vypadne elektrína, tak ju dáš sem, pozeraj. Sem. Ale to radšej nedávaj ešte. Máme dosť. Jak sa to dropuje? To sa nedá dropnúť? Tak to tam vlož, ale prídeme o jeden box. Sa nedá asi na sklán. Prepare for the night. Ja neviem, čo mám robiť. Kamania? Mám vodu, mám flashlight, mám lekárničku. Kamo, poď ďalej čekovať. Kamo, ja som vôbec stratený. Kamo, ja som tak... Našiel som takú väžu. Unikový východ. Kamo, Paťo, našiel som takú väžu. Paťo, to je asi unikový... Paťo, poď čekovať tú väžu. Tu sa flashujú. Počeknúť tú väžu. Neviem, počeknúť tú väžu. Daj mi asi ten kľúč. Ja som spadol. Čekni hore, čo je. Dobre, tu ti ho hodím pod schodisko. Tu ho máš. David, tu musíme chodiť až po poistky. Hej? A vieš, čo som zažil? Hral som You to. can feel electricity in the air. Jaj. A hral som to a vieš čo, reálne ťa môže trafiť aj blesk. Aha, Som to hral. Raz, alebo dva raz. čo ideme. Thunder hit the radio. Aha, dobro. Komu? To je vysielačka. Komu? Nie. Teraz nebude chodiť ten... Je ešte 6 PM. Hej. Ale kamo, kde je svetlo? Musíme sa natrénovať, a sme boli rýchli a svižní. Čo sú tu za dvere? Paťo. No. Čo? Kancelárie. Čo si našiel? Vodu. Som našiel, že vodu. Kancelárie. Také relatív. Ďalšie dvere. Ideme to skipnúť. Daytime. Nie, kamo. Kamo, ja vôbec neviem, kde sa mám hýbať. Poď sa stretnúť tu. Počkaj, neskipuj ešte. Ale najprv dajme power. Dal si? Dal. Poď. Ale počkaj. Čo tu vlastne ešte je? Počkaj, tu je taká tabuľa. David, Kamo. ty sa tu vieš schovať. Hej. Ale to je dobre vedieť, tak to otvorím. A dá sa to rýchlo zavrieť? Hej, kamo. Počkaj. A tu sa dajú kúpiť aj kamery a veci, len neviem, kde získam peniaze. Dobre, poď. Skipni to. Skipni to. Skipni to. Čakaj. Toto už nič. To už prejde hodina. Tak, No super, už to daily začalo. money, order items for your shift, create delivery. Aha, Počkaj, kde to všetko píše? tu v tom boxe, počkaj. Na to nič neprišlo. Nemá skemuj. Kamo, Paťo. Kamo, nie! Paťo, keď zobe takto strašidelné, tak ja som sa posral. Nemám ani baterku do tej baterky. Ja mám dve. Tak mi daj jednu. To sa nedá vyplúznuť. Jak nie? Tak budem len ja svietiť. Majko. Nejdeme von, poď tady. Však von! Prečo? Však lebo na veži, nie? Zhaslo. Jaj. Mám aj dement. Však ty nechoď. Keď nepotrebuješ, nechoď. Rozbil okno, nuka. Tak zostávame tu. Tam ten chuligán rozbil okno. Kamo sa tak bojím. Čo sa tak... Aha, to nebolo ono. Paťo, Dobre. čekuj.
Počkaj, ja ti poviem. Je to modré. Aha, David. Čo? Je za mňa straknúť. Čo ide po mne? Oh. To ma teba budem spektritovať. Kde si? Ktoré to je? Ukáž! No konečne. Máš? Čo trafil blesk. To otočí mňa. Kam tak to bolo oveľa ťažšie, dámy a pani. Dobre, daj respekt. No tak good luck. Všetky veci moje sú na veži. Objednám si ešte dačo. Neobjednávaj si to rúžové, lebo to som ja už objednal. Dobre, idem to objednať, vieš. Máš 30... Všetky veci moje sú na veži. Dobre. Takže choď po nich. Ja vás tu, dámy a pani, nechám a David vás bude sprevádzať. Ja som hneď späť. Ok. Dámy a pani, bežíme. Tomu reálne to je strašidelné. Paťo. Rýchlo zapni to radio. Ďakujem. Však normálne. Zapol si to? Your main task is to keep the factory safe from any intruders. Kde si? Ja hľadám teraz veci. Ok. Nemám drink, ja. Baterku máš? Nemám drink. Máš baterku? Hej. Prečo? Čo ty máš? Mám. A drink tam není. Nebe drink. Ani ty nemáš. Ja mám jeden drink. Tu není. Páči, ja neviem, kde je drink. Počkaj, to sú také dvere. Našiel som drink. Super. Ja ne. Však už druhý, poď sem. Jaj. Tu. A zobral som aj baterku, lebo ja budem svietiť. A máme first lekárničku. A ja mám. A na čo sa používa lekárnička? Neviem. Ok, dámy a pani. Dáme, že skip, dejte, čo? Počujem, ja som dačo otočil. Tu netreba tu to ukazuje zelené. Nie. No, dobre. Ty si objednal! To mi to dávaj. Pos. Pos mi to daj. Už to mám ja. Asi zavarím. Počkaj.
Ideme tam zarobiť nejaké peňažky. Ja nie. David, choď, dopnúť baterku. Dobre, idem na to. Ty nám zarábaj prašulky. Tu je unikový východ. Jo, wow. Ok. Dávaš toto? Čo? Vás energiu. OK. Za pár sekúnd sa nám rozsvietí celá factory. Ok. Už vidíš? Kam radio scan. Osek. Nie tam hneď. Ok. Pracuješ? To si objednal. Kamery. Mám jednu kameru. Kde dáme tú kameru, Patrik? Viem, čo je dropnúť, ale kde ju dáme? Neviem. Počkaj, idem zase dať svetlo, hej? Ja idem na radio tower. Ok. Na radio tower. Ok. Ale kde dáme ten... Ale to až keď zapnem, vtedy môžeš, nie? Čo? Opraviť, nie? Čo predtým? Lebo ja teraz idem dať tam baterku a normálne pôjde. Na čo ty chodíš na radio tower? Som bol opraviť rádio. Rádio, však. Rádio Košice. Dobre, svetlo je zapnuté. Aha, fakt tu ide. Potom sa že vraj nemáme pozerať. Prečo? Ja viem. Idem sa čakovať. Čo? David, neviem. Kde dám kameru? Ty, dobrý totem. Daj mi ho. Dropni. Ty si normálne Ježiš, on napísalo, že drop. Komu? Takže ideme, no dobre. No, super, David. Zavrňať. 12 hodín. Paťo, vysadíme kameru a nové štúdio. Nie, Paťo! Zarobil si na peniažky 10 eur, čo si kúpime. Paťo, chod zarábať. Idem. Ja budem robiť veci, ale chod zarábať, potrebujeme novú kameru. Tá neskončila. Tá neskončila, dobre. A počkaj, jak by som si vedel pozerať kamery? Vyhodilo poistky rýchle. Paťo, počul si to? Rozbil okno. Aha, tu je otvorené. Neviem. David? Čo? A tu také ty mi nerob. Ale vieš, čo sa mi zdalo? No. Že keď sa na ňo nepozrieš, tak on po tebe nepôjde. Jop. Tak už som videl. Som ho videl. On ma otvoril zo skrine. Tak čau. Guess what? Ja som anomália. Počkej, čo? You are faster than usual. You can face through windows. Počkej, si anomália. Hej? Ale ja nemám skrutkovať. A mne nefunguje svetlo. Paťo, ale ja nemám skrutkovať. Nie, ale hovor, kedy tento. Nie si anomália asi. A ja som ti hovoril. Ok. Povedz, že som anomália, alebo dačo také. Tu si nechal hlavu.
Dobre, Paťo. Aj hovor, keď ideš rozbíjať okno. David. Ahoj. Poď si čo idem, okienko. Počkej, čo? A kde to je? Davidko. Ku mne. Idem vonku. Tak iď. Co to Majko? Šulo, chlapec. Ahoj. Ahoj. Tak som to volal k Davidku. Počkej, ty ideš po mne? Davidko. Idem. David. Sa reálne zbytočne napil. Hej. A ty ma vidíš, že som, či to náhodne? No to je úplne náhodne. Hovor, kedy si anomália, Už kedy som. nie? Už si? Davidko. Čau. Poď sem. Však bež. Jak bežať? Jak mám bežať? Poďtem, puška. Davidko, kam mi zdráš? Poď sem. David, nezdrž. Dáme pani ako... Či skončila anomália, či nie? Davidko, už idem. Hej, už si? Už idem po teba. No, už si? Hej. Davidko, poď sem. Však ja ťa nevidím. David. Akože, čau. Ne, ja som ťa skoro mal. David, poď sem. Nebež. A prečo ja neviem bežať? Teraz neviem šprintovať. Už si skončil? A neviem šprintovať. Zrazu. Ale ja neviem, kde som. Ja tu som. Davidko. Čo, už asi? A kde si? Miška. Kde si ty? Á, No tak ty si debil. poď sem, ja chcem šprintovať. Boha. Neviem šprintovať do pi... Ja viem, jak sa šprintuje. Tak. Ale nepoviem. Musíš dať, vieš čo? To nič. Keď ti to skončí tá povedz, to musíš dať, že... Davidko, no kde si? Dámy a pani, tak ja vás idem končovaše. Poďte. Počkaj, ty už ideš? Poďte, David. A to čo je? A to nie je fér. Dobre, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite like a odber a píšte do komentára, že Paťo podvádza.